pozrime sa spolu na každodennú realitu v Prešovskom kraji. Poďte sa pozrieť do Prešova, Lady, Radomy či Giraltoviec. Kamiony tam dnes chodia za sebou v kolónach ako vlaky. Rodičia s kočíkmi a s deťmi sa boja prejsť cez cestu. Starší ľudia sa dlho odhodlávajú vôbec vstúpiť na vozovku. A svoje skúsenosti majú aj ľudia, ktorí bývajú priamo pri hlavnej ceste. Hluk, prach, otrasy domov, výfukové plyny sú ich každodenná realita. A teraz si predstavte, čo sa stane, keď Poľsko dokončí svoj úsek. Počet kamionov narastie o tisíce denne. Na slovenských cestách sa vytvorí dokonalý lievik. To avizuje poľská strana. Tá tlačí, aby sme dostávali náš úsek. A úprimne nerozumejú, ako môže slovenská vláda túto situáciu absolútne ignorovať. Peniaze ležia v podstate na zemi. Len je tu zásadný problém. Slovensko nie je za posledných 20 rokov a 15 rokov z toho vlád Roberta Fica absolútne pripravené takéto peniaze čerpať. Takže pán minister dopravy, Európska únia vám vie dať peniaze, ale nevie za vás pripraviť projekty. Nevie za vás vybaviť povolenia, nevie za vás vysporiadať pozemky. A keď to neurobíte, peniaze pôjdu inám. Preto dnes vyzývam ministra dopravy. Vyhláste všetky úseky R4 za strategické investície. Začnite okamžite s vysporiadavaním pozemkov. Pripravte aktuálne projekty a dokumentáciu. A zrýchlite povoľovacie procesy. Pretože bez toho sa Via Carpatia nepohne. A bez toho sa nepohne ani východ Slovenska. A tí ľudia, o ktorých som hovorila na začiatku, tí pri tej ceste budú stáť aj o 10 rokov.